Vaše koncerty jsou vždycky plné energie. A já se ptám, kde tu energii načerpáváte? My ju máme, ale dokedy to neviem. Určite za 20 rokov jej bude menej. A keď ešte budeme hrávať, tak to budeme musieť nejak tak šudiť trošku. Dúfam, že nie playbackom, lebo tak sa to robí, že sa pustí playback a len sa otvárajú ústa. Ale ja neviem, no tak kapely si napríklad, keď už nemajú energiu, tak si podladia ten spev a hrajú o 2 tóny nižšie. No a že tak šetria tú energiu. No uvidíme, no zatiaľ si klopem, zatiaľ je tam. Jasně. Vaše texty určitě všichni znají, jsou vtipné, někdy i trošičku ironické. Setkali jste se třeba jako kapela s tím, že by někdo úplně nechápal ty texty? Určite ich nechápu všetci. Majú problémy aj Češi, pretože nerozumejú všetci po slovensky, takže tam by som našiel asi ten prvý dôvod. A samozrejme nie sú na prvú, že sú niektoré aj také kryté myšlienky tam, tak aj preto napríklad. Když bych vám položila další otázku, co považujete za nejtěžší na životě muzikanta? No, že musí ísť od rodiny preč. No, to je to. Bývá to hodně často? Áno, ale potom ten návrat je krásny. Človek sa teší domov a je doma rád a samozrejme potom niekedy zoberie aj manželku na koncert a vtedy je to úplne úžasné, keď je manželka na koncerte, pretože je spojené príjemné s užitočným. Když bychom tu otázku otočili, a co je na tom životě muzikanta úplně nejlepší? Najlepšie na živote muzikanta je sloboda. Ako tvorby, ako také slobodné zamestnanie je to. Že človek to ani neberie ako robotu, skôr to berie ako zábavu a pritom to vynáša. Tak asi to je na tom najlepšie. Ano. Zažili jste někdy během koncertu něco opravdu šíleného, něco, co jste nečekali a na co třeba do dneška jako vzpomínáte? Priznám sa, nepamätám si šialené veci, možno aj preto, že ich bolo veľa a aj sme samozrejme nejaké zažili, ale nebol som pripravený na túto otázku a možno, že by som sa mal pripraviť, lebo často zaznieva. A to sú väčšinou že zážitky z koncertov, zážitky zo štúdií a proste sú to také nečakané veci, ktoré človek nečaká. No ale v poslednej dobe ani nie, pretože nejak za tie roky sme si zvykli na všetko. Takže nás už nič neprekvapí. Dobře, takže my bychom chtěli nějakou filozofickou myšlenku, my bychom chtěli nějaké moudro. Neviem, či ste na správnom mieste. Určite sme. No, doprajte všetkým, bude vám dopriaté. To je také klišé, ale karma zdarma. Takže toto by som im chcel dopriať. Aby boli milí na seba a zábavní nech sú. Radšej, aj keď sa zábava nepodarí, že je to trápne, ale aspoň bol tam pokus. Lebo kto sa ani nepokúša byť zábavný, tak to už je koniec. Takže treba sa aspoň pokúšať byť zábavný a byť milý na svoju rodinu. A čo by som im ešte poradil? No hlavne aby boli v strehu niekedy. Aby proste trošku tých ľudí tak pozorovali, že či im tí ľudia chcú dobre, lebo nie každý rozmýšľa takto. A samozrejme, aby si užívali života, aby dýchali zhlboka. Teraz som filozofický, či myslím, že ešte by som mohol pridať. Napríklad, no, nech sú zdraví, nech športujú, nech samozrejme pijú veľa vody.
A nech nerobia hanbu svojej rodine, nech pekne papajú, nech netrusia a nech si utierajú ústa. A samozrejme, viem, že sa to akože stáva, ale aj tak nech sú verní svojim manželkám a nech ich nepodvádzajú napríklad. To som pekne povedal teraz určite všetkým manželkám slza vyhrkne z očí.